Dáte pri druhom dieli na reakciu na Work and Travel, druhý part, lebo všetci ste ma o to hrozne žiadali. Nikto. Získal som jedného účastníka na Hero Hero navyše, ale to nevadilo, nás to bavilo točiť. Takže a ty sa ešte raz niečo povedal ty druhý part. Čaute, bola to pre mňa česť, že si ma tam takto Paťko zavolal a ideme tu reagovať na nejaké videjka. Pre zmenu sme to spravili takým štýlom, že minulé Paťo hľadal videa, dneska som hľadal nejaké videjka ja, však aj on, nejak dokopy sme to strvili, tak uvidíme, že to bude A dnešné video sponzoruje Celsius. Zľavový kód Work and Travel je pičový. Ale nie je sranda, prosím. Stojí Work and Travel za to? Rozhodně ano, za mě 9 z 10. 9,5 z 10. Za mňa 3 alebo 4. Ty by si koľko dal? Tak asi tak, no. Kámo, asi tak. Nejen, že tady poznáte nové přátelé a navštívíte nová místa, ale Také si zlepšíte jazyk a zažijete nezapomenutelné léto. zažili jsme tady Nič také som tu nezažil. Ale tak my sme výnimky podľa mňa, to preto. My sme výnimky. toho opravdu hodně. Například ochutnávku humra, Zábava. Opiče, na to mám spomínať celý život, že som ochutnával homára, ty koko. A to čo je homár? Homár to je také ako rak proste, také podobné. Fakt? Čiže Také ako krab. A môže to byť dobre, kámo. soukromou party na lodi Divoké rodeo. a spoustu Divoké rodeo, kamo to môžeš robiť aj na jarmoku, hronský kláč. Počúva ešte sranda, kámo. Divoké rodeo. Sranda je, že všetci, čo mi tu nahovorili, akože Američania, čo mi hovorili, čo by som mal skúsiť, je, že divoké rodeo, ty kokot. No čo to je tak ochotine, že si nabíkový Tam, gumenom. hej. A čo veď to máme na Slovensku na každom jarmoku. Ty gumenom, ty kokot. Však a aký to je? Gumici. Taký proste kožený. A to je kožený kokot a proste niečo im obehuje. Na každom slovenskom jarmoku máte také. dalších, což můžete vidět na mém Instagramu. Nejprv práce, potom zábava. Konečne. By som povedal, že 90% práca, 10% zábava. Ale Oni tak to to je majú- pravda. No, oni to tak majú, ale podľa mňa to majú tak pomilené to na tí ľudia, čo to je, že oni skôr to Ale zábava. toto je iný, toto oni nie sú plavčici, to oni sú niekde v Oni sú kempe, takže kemper, trochu iné. ale tak je tam ten istý princíp je tam. Hej, proste makáš. A fakt proste, keď si dáš aj do pomeru, fakt sedí 90% práca, 10%. Že sa zabávaš, lebo naozaj to tak vychádza, 100 dní robíš, kam a koľko cestuješ, 2 týždne, 3 týždne max a to je 10 vybavené. týdnů to nie, uplynulo kámo. jako voda a teď nás čeká to nejdůležitější. Cestování. A pokud o tohle nechceš přijít, začni následovat. Ahoj! To bude v treťom parte ich cesta. Se oblíkáme v americkém kempu. Přišel mi dotaz, tak pojďme se na to podívat. Standardně jsme dostali každý zdarma 9 striček, ty světlý, tmavý, jednu mikinu a jednu čapku, zbytek je libovolný na nás. Ale teď jsme měli Spirit Day, což znamenalo, že celý tábor se oblíklo buď to do zelený, nebo do modré barvy. Já jsem dostal Chcel by si robiť inštruktora na tábore pre deti americké, rozmaznané. Kámo, Oni to robia. vieš, čo je sranda? Toto je také teraz edukačné videjko. To je také trošku edukačné, jo. budeme vás učiť trošku o nejakých veciach. Dneska som sa rozprával s jednou rodinou, ktorá rozprávala, že tu existuje v Amerike zákon, kde rodičia nemôžu byť svoje deti. Kde normálne vlastne tú autoritu, nemajú rodičia, ale majú ich vlastne deti. To znamená, že ty keď len stiahneš, vieš, že opaskom alebo niečím, tak si piči. Oni reálne v ten deň môžu proste sa zobrať, môžu ísť k najbližším autoritám a môžu im povedať, že no, ocinko ma napadol a teraz teba normálne jebnú do väzenia za to, že tvoje decko ti papulovalo a ty si sa ho snažil vychovať. No jasné, tak to je pokud som nečakal. tu barvu a nejprve jsem si myslel, že to odbydu modrým tričkem, ale ne. Všichni ty outfity měli mega vymyšlené, Si robíš sukníky, piči, pláště, brejle, vodní stříkačky, prostě všechno, co vás napadne, Vodní korály, stříkačky. vlajky, To si nejdeš dávať. všechno bylo Počkaj, buď nie. nebo zelený a tím pádem jsem i já musel to Super outfit na party pre deti, ty kokot, že si chlap dá sukňu. Kam ja to nechápem, že Takúto presne. prečo toto? střední Taký a cool, že trošku nechápem. vnější, zajímavý. Takže jsem si oblíkl suknínku. Jako nemyslel jsem si, že si někdy vezmu suknínku do To si práce, robíš ale piču. stalo se. Jak se vám líbí můj outfit? To je normálně, že buzerant, kámo. Nezapomeňte nesledovat. Však Jak se oblíkám? Outfit prehnal. Ahojte, ako môžete vidieť, práve som sa vrátila z roboty a rozhodla som sa vám spraviť krátke videjko o tom, aké je to pracovať v Amerike. Tak, Ste to mám dobrý dojem, lebo vyzerá, že je celkom zničená z toho dňa, že bude úprimná. ja teda Uďano. pracujem ako housekeeperka, čo znamená Shit, kuchňa ale a to je to robota si ako predstavíte. housekeeper. Upratujem izby, byty, v tomto rezortu popípať Vyzerá strašne vyčerpaná, že hej, 16 let. aj chatky, steliem postele, upratujem a Vyzerá strašne samozrejme vyčerpaná. vyplňam šampóniky a mydielka, ktoré si vždy všetci berú.
Takže to není iba na Slovensku, že si berú minimálka ešte, aj tuto to robia v Amerike, kde majú 5 litrov mesačný plat priemerný. V tomto rezorte je táto pozícia platená $18 na hodinu, pričom ak máte nejaké To je nadčasy, tak váš plat je 25 až OK, $27 to je na dosť hodinu. To je dosť dobré. A väčšinou sa to točí okolo tých 36 až 30 To je na hodín piču. týždňa. Tak kedy má To je- nadčasy? Však to není zo Nemá zákona načasy tak? potom, nemá potom Na načasy. čo to spomínala, keď má v priemere? Tak sa ani nedostaneš na nadčas, to je aká piča. Nemáš načasy, no. To je zo zákona tak, nie? Že keď dáš viac ako 40 hodín, tak máš Áno. nadčasy. Ale Nie, tak to je zo zase zákona, to není tak iba u funguje, nás. že vieš, že to funguje, že v odlišných statoch. Ja, Že není, že toto... a tak toto, možno čo ona má, nevieme, možno má ono príplatky, že nad 30 hodín, tak potom asi pohode. No potom to Nekamo, možno že trochu áno. horšie ako my, ale asi Podľa mňa pohode. to je v piči. Ale tak možno, keď má ubytko hradenie, tak je to po piči. To neviem. Že viete Podľa si mňa možno. pomerne dobre zarobiť. A môžeme prejsť na kolektívku, ktorému nemám čo iné povedať, iba to, že je super. O šťastí. Všetci sú tu milí a nápomocní a najmä väčšina ľudí sú tu študenti, takže ste Vidím. obklopení rovesníkmi. Tak s to je ktorými dobré, sa že takto môžete vníma.